Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Málo kedy má taký žáner svoj jasný a všetkými uznávaný vrchol. V československom dabingu to bol František Filipovský a jeho Louis de Funès. Filipovský Funèho nedaboval, on sa ním úplne stal. Pri prehovorení cudzích filmov do našej reči je najdôležitejšie, aby hercov výkon diváka nerušil, nepohoršoval. František Filipovský bol výnimka. Počas premietania filmov Žandár zo Saint-Tropez alebo Piti Piti Pa si každý divák aspoň raz vzdychol. Ten Filipovský je bohovský. Dabingové súboje medzi Česmi a Slovakmi bývali nerozhodné. Každý sme mali svojho Belmonta aj Sofiu Lorenovu. Ale v kategórii de Funès sme proti ním nemali koho postaviť. Nikdy predtým ani potom nezrástol tak veľmi originál s dabingom. Filipovský na plátne jasal, plakal, vyhrážal sa, kričal, prskal, podliezal sa, vytvoril si špeciálny originálny hlas a vyladil ho za hranicu dokonalosti. Vznikla nová bytosť, František de Funès alebo Louis Filipovský. V tých časoch bolo české pivo a dabing na svetovej úrovni. Eduard Cupák, Jan Tříska, tí boli na zožratie ušami. V Československu vznikla škola českého a slovenského dabingu. Vyrástli špeciálni režiséri a technici. V časoch, keď sa tu hralo takmer toľko ruských filmov ako teraz amerických, bol dabing často hodnotnejší ako film. Veľkou postavou českého dabingu bol Miroslav Moravec. V divadle všedný herec, ktorý trpel svojim výzorom, taký chlap bublina, člen klubu nespravodlivo plešivých, prehadzovačka od ucha k uchu, ale jeho hlas patrí k českým korunovačným klenotom. Príjemný ako babkin vánkuš, hladký ako hodvábna šatka, mužný ako slonia noha. Neuveriteľne hlboký. Vraj niekde v Sierra Madre je stará studňa. Keď sa do nej pozriete, nedovidíte na vodu. Vezmete kameň, hodíte ho do tej studne a dlho, dlho čakáte. A keď vás prejde trpezlivosť a poberiete sa preč, už ste hodný kus od tej studne, začujete jemnučké žblknutie. Váš kameň konečne dopadol na vodu. Taký hlboký hlas mal Miroslav Moravec. Na Slovensku bolo niekoľko skvelých dabingových generácií a nikdy sa ani veľkým hercom nehnusilo si zadabovať. Česi mali pred nami náskok. U nich sa filmy začali dabovať v roku 1933. Bol to americký film režiséra H.C. Raymakera, ktorý sa volal Na stope. Český dabing bol vtedy celý dielom inžiniera Miroslava Geberta. Ten preložil dialógy, sám nahovoril väčšinu postav, film postrihal a zmiešal. Pozoruhodný je príbeh prvého českého dabinku kreslenej rozprávky Snehulienka a sedem trpaslíkov. Dialógy a texty piesni preložil slávny český shakespearolog E.A. Saudek. Bolo to za prvej ČSR a konečná úprava dabingu sa robila v Spojených štátoch v ateliéroch Walta Disneyho. Originál sa na niekoľkých miestach prekresľoval, aby na postielkach trpaslíkov boli ich české mená. Šmoula, Drímal, Rejpal, Kejchal. Tak som ich v mojom detstve poznal aj ja. Vtedy mi ani nenapadlo, že na poslovenčení mien trpasličkov sa zúčastním tiež. K úprave dialogov filmu Snehulienka a sedem trpaslíkov ma prizval môj vtedajší spolužiak Slavo Magal. Slavo bol odjak živa skvelý angličtinár. Ja som mal na starosti pesničky a poetické prísady filmu. Slovenské mená trpaslíkov sme vymýšľali spoločne. Ale to najslávnejšie v nečakanom záchvate inšpirácie presadil Slavo. Jedno zimné popoludnie sa v dabingovom štúdiu na Bratislavskej Kolibe stal z Dopyho a Šmoulu kýblik. Mne sa to nepáčilo, mal som chuť odporovať, ale žiadne lepšie meno mi nenapadlo a tak kýblik zostal navždy kýblikom. Dlho som si predstavoval, že francúzski a americkí herci hovoria po česky a po slovensky sami od seba. V mojom detstve sa premietali v kinách na 90% ruské filmy s titulkami. Nie, že by som nevedel, že sa robí niečo ako dabing, ale vôbec ma to nezaujímalo.
A Slavo Magál ma vtiahol do nenápadného, trošku tajomného sveta upravovateľov filmu. A zoznámil ma s fenomenálnym dabingovým režisérom Svetoplukom Šablatúrom, prezývaným familiárne, ale s veľkou úctou Šabľa. To meno by potešilo Arama Chačatúriana, napísal by preňho Šablatúrovi tanec. Svetopluk Šablatúra bol profesionálny tanečník, vášnivý filaterista a pôsobil aj ako súdny znalec. Ale najmä to bol špičkový dabingový režisér. Svetopluk Šablatúra založil prvé slovenské dabingové štúdio v roku 1957 a venoval sa dabingu viac ako 40 rokov. Šablatúra bol pán režisér, legenda a šlachtic bratislavského filmového štúdia na Kolibe. Občas podceňovaný dabing získal vážnosť, lebo sa v ňom ukrývali aj uplatňovali vynikajúci režiséri, keď mali kadrové osýpky. Dabing občas robili aj skvelí režiséri Eduard Grechner a Martin Holly, ale Šablatúra bol Šablatúra, to uznávali všetci. Robiť dabing je umenie, zábava, trápenie a remeslo. Dá sa to naučiť, ale celkom ľavou zadnou nohou sa to robiť nedá, nemá, ale občas robí. Ono sa to nezdá, ale aj dabing je dnes ako všetko o peniazoch. Kedysi sa robil dabing iba v Prahe na Barandove, neskôr v Bratislave na Kolibe a potom v televízii. Za plat a za také štandardné honoráre. A bol pokoj. Po roku 1989 sa stal z dabingu kšeft a ku koritu sa začali pretlačať skôr silnejší ako schopní. A začalo sa vo veľkom šetriť, lebo dobrí prekladatelia sú vzácni a dobrí režiséri sú drahí. A tak si súkromné firmy začali veľa vecí robiť sami. Upravovali si dialógy, režírovali, produkovali tak, ako prišlo. Napriek tomu sú niektoré slovenské dabingy veľmi dobré, lebo je to v tomto kraji zvykom. Základom je dobrý, presný a šťavnatý preklad. Na to človek príde až časom, že prekladateľ nemusí až tak dobre ovládať cudziu reč, ako sa žiada, aby mal dobrú, farbistú, živú a aktuálnu slovenčinu. To najviac cítiť pri simultánnych prekladoch v televízii. Niekde v štúdiu sedí vynikajúci angličtinár, ktorý loví správne české alebo slovenské výrazy a má kovový hlas ako robot. Dôležití sú upravovatelia. To sú ľudia, ktorí sedia v štúdiu alebo doma pred monitorom a pokúšajú sa tri slova roztiahnuť na 5 alebo naopak skrátiť preložený text na polovičku, aby to potom kopírovalo pohyb hercových úst. Ešte k tomu v slovenčine pokiaľ možno slušne a spisovne. Náročné boli úpravy z češtiny do slovenčiny, lebo naše reči sú si neznesiteľne blízke a lákalo to k mnohým prešľapom. Keď je text upravený, príde na rad realizácia. Máme na Slovensku skupinu asi 10 hercov, ktorých výkon je 100% vždy. Lenže zohnať ich na voľný termín, zosúladiť ich termíny s inými hercami je takmer nemožné. A tak sa siahne po druhej lige, potom po tretej. Existuje veľa spôsobov, ako dabing robiť zle. Základná požiadavka je, aby dabujúci herec aspoň približne triafal do úst originálu. V televízii to je menej náročné, tam sú ústa iba čiarka. Ale na veľkom filmovom plátne mali všetci herci ústa ako hroch. Tam takzvaný asynchron, alebo netriafanie sa do huby, kričalo ako rajčinová omáčka na kravate. Vždy je dôležité, aby zvolený hlas typovo vyhovoval. Občas sa stane, že veľký sympatický chlap v televízii niečo zamravčí a ja si hovorím, asi nezohnali Jamricha ani Jedlovského. Problém môže nastať s veľkými hviezdami, lebo ten, kto dabuje osobnosť, by mal byť sám osobnosťou. A pritom jeho hlas nesmie byť charakteristický, ako mal dajme tomu pán Kroner, lebo potom sa človek stále obzerá, kde je ten Kronerko. Na Slovensku sa darí získavať vynikajúcich hercov, ktorí sú v dabingu rovnako presvedčiví ako na plátne. Dušan Jamrich, pán hlas, Marian Slovák, radosť ho počúvať. Ale osobne som musel poďakovať Vladovi Jedlovskému, ktorý dabuje doktora Hausa.
Nekonečný obdiv mám k Stanovi Královi, ktorý je dokonalý Charlie v seriále 2,5 chlapa. Ale ten seriál je celý natabovaný fantasticky. Nie iba hlas Charlieho, ale aj Igor Krempaský ako Ellen, Olga Šalagová ako Končita, Ľudmila Mančárová ako Evelyn. Milujem ich, ale Stano Král je najlepší zo všetkých. Tak nechaj zaspieva. Dabing je v každej krajine iný, ako povedal môj vietnamský kamarát novinár. Iný kraj, iný mravec. S nástupom zvukového filmu vznikol problém, ako sprístupniť film nahovorený v jednej reči všetkým divákom. Jedným riešením bolo natáčanie niekoľkých verzií v dvoch, troch jazykoch. V USA bola v roku 1930 natočená O'Neillova drama Anna Christie s Gretou Garbo v hlavnej úlohe v americkej, v nemeckej a švédskej verzii. V severných krajinách Európy sa dabing vôbec neujal. Všetky filmy titulkujú. V Taliansku a vo Francúzsku sa filmy dabovali už pred druhou svetovou vojnou. Už vtedy tam boli herci, ktorí pracovali výhradne pre dabing. V Maďarsku bol dabing považovaný za umenie. Konajú sa pravidelne festivaly dabovaných filmov. Na týchto festivaloch oceňujú dobrú prácu jednotlivých profesí, lebo na celkovom výsledku majú rovnakú zásluhu prekladatelia, úpravcovia, režiséri aj herci. V Spojených štátoch sa filmy nedabujú, ale ak príde zahraničný film, robia sa titulky a tie najúspešnejšie filmy sa jednoducho natočia znova v americkej verzii. Dobrý dabing môže byť aj nechcený. Kritik Pavol Branko má už 96 rokov a ja si ho od detstva pamätám ako bielovlaseho vráskavého muža, ktorý sa nemení. Pavol Branko mal vždy husté kučeravé biele vlasy a úzkú prísnu bledú tvár ako fanatickí kňazi a na čele notovú osnovu vrások. Žil vo svete svojich filmov a problémov z minulosti. Nosil na pleci veľkú čiernu tašku, z ktorej pod chvíľou vyberal nečakané veci. Mal akúsi žalúdočnú chorobu, ktorá ho nutila jesť každé 2 hodiny. Raz sa na novinárskej projekcii mal premietať japonský erotický film Nahý vietor z pobrežia. Zložitý príbeh rôznych japonských samurajov a gejší. Všetci sme sa na dávku japonského sexu tešili, ale neprišiel prekladateľ. Znechutení sme sa poberali domov, keď sa ktosi spýtal Pavla Branka, či by nebol ochotný film prekladať. Má vraj anglické titulky. Pavol Branko sa nechal dlho prehovárať, ale potom ten preklad spravil poctivo ako všetko v živote. Boli sme nadšení. Nemilosrdný filmový kritik Emil Lehuta zložil Pavlovi Brankovi veľkú poklonu. Povedal, Paľo, to nebol preklad, to bol erotický dabing. Borisa Farkaša poznám zo všetkých možných strán. Odjak živa patril medzi hercov, ktorých som sledoval a s ktorými som spolupracoval. Poznám dobre Borisov skvelý humor. Žasnem, ako vie parodovať iných hercov. Obdivujem jeho vynikajúce kresby. Sme od nepamäti kamaráti. Bol spolužiakom mojej manželky na herectve. Borisov svokor mi trhal mandle, ale to som mu už odpustil. Boris Farkaš je veľmi zvláštna osobnosť. On je ako mydlo vo vani. Vyklzne vám z každého vopred vytvoreného názoru. Odjak živa mám detektor, ktorý ma nevedomky odhadujem ľudí. O Borisovi mám v archíve pamäti neuveriteľne veľa protichodných informácií. Neviem, či to poznáte. Ste s človekom, s ktorým si dokonale rozumiete. Sadne vám jeho humor aj klebety. Zdá sa, že by ste mohli stráviť spolu večnosť a zrazu vám v hlave zablíka kontrolka, že už ho trochu nudíte a už by sa aj pobral. Nedá to najavo, ale ten tieň podozrenia zostane. Dobrý herec zahrá všetko. Boris vie byť na javisku milovník aj nemilovník, komik aj dramatická postava, zlosyn aj dobrosyn. A najlepšie je v tom uprostred, statočný zlodej alebo zbabelý dobrodruh. Vynikajúco hrá postavy, ktoré sa zo všetkých síl pokúšajú držať v strede, ale v jednom kuse prepadávajú na tú alebo na onú stranu. Boris je vynikajúci herec, taký vynikajúci, že dokáže predstierať, že nie celkom.
Je prenikavo inteligentný, všestranne talentovaný. Zvláštne, ako keby len tak mimochodom vynikajúco kreslí, píše, paroduje, občas šéfuje a je to hanblivo láskavý človek. Vždy sa poteším, keď ho stretnem a rád sa s ním porozprávam o čomkoľvek. Dnes o dabingu. Mám v štúdiu troch vzácnych hostí, veľké filmové hviezdy medzinárodného formátu. Pozvanie do pálenice prijali Al Pacino, Tony Shalhoub alias Monk a Michael Brandon, predstaviteľ Jamesa Dempseyho. Páni, na úvod netradičná otázka. Ako sa vám páči Bratislava? Pán Al Pacino. Je to celkom sympatická priemyselná dedina. Pán Monk? Tak ďakujem za opýtanie. Doma sú všetci zdraví. Pán Dempsey? To, čo som videl cestou z letiska, vyzerá ako múzeum zločinov, ktoré sa vôbec nestali. Ďakujem. Môj skutočný host je muž, s ktorým veľmi rád telefonujem. Páči sa mi, ako začíname. Ahoj, Boris, tu Boris. A on mi odpovie, ahoj, Boris, tu Boris. Tu Boris. Takže, môjho spálenici je Boris Farkaš. Zdravím vás všetkých. Boris, ty si vynikajúci herec a k tomu sa dostaneme. Ale tie tri hlasy na úvod sú z niečoho, čo ovládaš majstrovský dubbing. Vieš, ako sa povie správne po slovensky dubbing? Dubbing. Dubbing, áno, áno, áno. To je slovo, ktoré sa tu udomácnilo. Dá sa povedať, že stojíš na pleciach obrov. My aj Česi máme v dabovaní obrovskú tradíciu. Česi majú takých ako Filipovský. Ten daboval Funesa tak, že je na tom postavená časť českej národnej hrdosti. Oni sú presvedčení, že Filipovský bol Funesovskejší ako Funes. Kto by na Slovensku dokázal urobiť dobre Louis Funesa? To je asi sa to ani nedá. Lebo aj sám Fine povedal, že Filipovský je lepší ako on. Údajne sa aj stretli. Taký bol očarený Filipovským. No. A bol pokus, dokonca aj mne ponúkli jeden film, aby som spravil Finesa alebo Fineho, ale ja som sa teda na toto neodhodlal. Ono sa to dá spraviť ako žart. Nejaká vetička, ale vdabovať celý film. Myslím, že to sa nedá, ale myslím, že ho robí Ľubo Gregor. Alebo potom ešte aj Dušan Taragel, neviem. Ale nepozrel som si to radšej. Je to isté, že Filipovský tomu dal aj tú Fineho energiu. Áno, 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 áno. Oni sa tak trochu aj podobali. Že? Fyzionomicky. Pavlina Filipovská rozprávala, že raz Filipovský odchádzal z domu a ona sa za ním pozerala z balkona a všimla si, že si zabudol plášť. A kričala, tatinku, zapomnel si splášť. A on jej odpovedal, mne hřeje môj talent. A ona mu povedala, tak to ideš na ľahko. Tak to je krásne. Čo si ty ceníš na dabingu? Aký považuješ za dobrý alebo za ideálny? No, neviem, pre mňa bol dabing nie remeslom, ani nejakou povinnosťou alebo prácou, alebo niečo podobné, za čo dostáva človek peniaze, ale pre mňa bol hrou. Ja som bol vždy taký hravý, takže ja som si postavil ten dabing na tom, aby som sa čo najviac podobal tomu originálu. Hoci sa to v slovenskom dabingu veľmi nenosí. Málo kedy. Ešte sa dajú ako nejako konkretizovať starší muži, hej, keď mladší robí staršieho, alebo keď starší robí mladšieho, tak nejako tým hlasom varíruje, ale myslím si, že málo kto má odvahu pustiť sa do toho hĺbšie. Ja si zvyknem vypýtať štúdiu, kde idem dabovať, DVDčko pre ten VHSky a študujem si to. Aj toho Monka, to som mal pár týždňov doma, pozrel som si 10 dielov, veľmi som sa pri tom zabával a nejako som ho dostal potom do toho ucha. Sú majstri dabingu, ktorí dávajú všetkým postavám rovnaký hlas. Mm-hmm. To bol úžasný Moravec, ktorý rovnako hovoril Fantomasa aj komisára. Áno, áno. On bol zamilovaný trošku do svojho hlasu asi. Však on ho mal pekný, ten hlas. To zase je pravda. Ale hovorím, väčšina hercov sa nesnaží. Niektorí dokonca tvrdia, na čo meníš hlas, potom ťa nebude poznať. Tvoj majstrovský dabing je Al Pacino. Tak áno, ja som dostal sa mi postie zo strany samotného Pacina, pretože pred
nejakými rokmi mi zavolal človek, ktorý sa priznal, že je môj nejaký konškolák ešte z Prešova a že by sa rád so mnou stretol na káve. Nevedel som si vôbec spomenúť, ako ide. Nechodil so mnou do triedy, ale poznal ma. No tak som sa s ním stretol a on hovorí, teraz išiel pred pár dňami film Vôňa ženy, kde si daboval toho páčina, sa mi to strašne páčilo, či by si mi nevedel zohnať kazetu. Ja by som si ju zobral. Ja teraz pracujem v Amerike, vieš, tam bývam. Ja by som si ju zobral do tej Ameriky, lebo ja robím servis v Hollywoode. A poznám niekoľkých hercov, vlastne mnohých hercov a niektorí sú veľmi prístupní, takže sa tak aj trošku kamarátime. No a poznám aj toho páčina, aby som mu to rád ukázal. Tak som sa trošku aj hanbil, ale vyhovel som. Nahrali mi na čierno štúdiu kazetu, tak som mu ju odovzdal. A potom o nejaké 2-3 roky mi znovu zavolal, že teda znovu na káve, že má pre mňa odkaz, tak som išiel a on hovorí, tá počúvaj ma, no, východňan, počúvaj ma, to ja som bol s tým páčinom, som mu dal tú VHS-ku, že nech to kúkne ten film, tak si to pozrel, hej, no ti odkazuje, tu aha, rukou napísal ti adresu, že keď pôjdeš okolo, nech sa zastaviš, hej, a povedal, že netušil, že vie tak dobre po slovensky. Tak to je úžasné. Ty si odjak živa už od školy populárny tým, že dokážeš napodobňovať hlasy slávnych hercov. Je vás zopár a najlepšie všetci robíte pána Záchara. No, to robil výborne Mišo Dočolomanský. Ale aj Rasťo Piško. Aj Rasťo Piško. Len Dočolomanský, keď sme sa cestou na nejakú filmovačku rozprávali ako Zacharovia, tak to zhodnotil tak, že ty si taký Zachar v civile a ja som ten z javiska. Tak sme si podali ruky, takže ako fajn. Ale predsa sa to len trošku riešilo. Ja som dokonca zmiatol aj pani Zacharovu. Lebo kedysi, keď neexistovali mobily, tak existovali telefónne búdky. A vymyslel som si taký fór, že keď pán profesor Zachar išiel domov a už išiel hore z Ochov, on tam býval na Červeňovej, tak bolo jasné, že miery domov. Tak som vošiel do budky, vytočil som jeho číslo domov a zdvihla mi pani Zacharová a hovorí, prosím, no, tu som. Kde si ty nešťastník? Mi povedal, tu. A čo voláš? Idem domov. A zložil som. Tak som si predstavoval, že keď prišiel domov, a na čo si mi telo, kedy? No, pred 5 minútami. Ja som nevolal. Hej, toto som si predstavoval. A nechal som to tak, a predstav si, že mám profesor Zachár, si ma po týždni zavolal, po hodine, a povedal mi, keď budeš k nám volať, volaj len vtedy, keď budem doma. On na to prišiel. Prišiel na to. Vie niekto imitovať Farkaša? Ja. A počul som, že ty ho robíš najlepšie. Áno, áno, robím ho celkom. Boris, povedz mi, čo sa ti odohráva v hlave? Napojíš sa na nejaké podvedomie, alebo to pracuješ, je to profesionálne, lebo dokážeš prepínať medzi mnohými hlasmi. Áno. Čo sa ti deje v hlave? To som si nikdy neuvedomoval, že sa mi deje v hlave. Ale je možné, že si no, toho človeka predstavuje. No, tých hlasov napodobniť? Ja neviem, už sa tým veľmi nezaoberám. Keď som bol mladší, tak som to aj robil. Ale robil som pred pár rokmi knižku Pinokia, kde sa stretli v postavách tatka Gepetta a toho jeho kamaráta dvaja národní umelci, Jožko Kroner s pánom Zacharom. A to som robil ako v kuse. Hej? Čo to máš za drevo? A čo sa ty do toho starieš? Hej, asi týmto spôsobom. Takže to celkom išlo. Máš lepšie a horšie dny? Že samozrejme. Niekedy ti to ide, tie hlasy tak úplne plynule a niekedy sa zaseknú? To je viac menej od nálady alebo od prostredia, kde sa odo mňa vyžaduje, že urob Kronera, urob Zachara. Takže najstrašnejší je český imitátor Zdeněk Jablonský, ktorý vyzerá ako tancujúca dažďovka a robí tú chybu, že strašne tlačí na pílu, že on je 100-krát zemanovskejší ako Zeman. Ja si u teba cením,
že to robíš takou ľahkosťou. No, tak neviem, ako to robím, ale robím to rád, no. Spoznávajú ťa ľudia v meste iba podľa hlasu, lebo keď Kamila Magalová robila s tebou dvojicu, Makepeaceovú, tak ju vždy spoznali na trhovisku. Jaj, Makepeaceová. Áno, áno. Vtedy nešli seriály, ešte naše, pôvodné, a Makepeaceová DMC, to bol slávny seriál, jeden z prvých, ktorý prišiel zo západu, ktorému štát nemohol nič vyčítať. Bol to veľmi príjemný, romantický, zároveň krimi, výborné. Takže na mňa tiež volali ľudia, že DMC, nazdar DMC. Je to jasné, samozrejme. Aká je spolupráca pri dabingu? Stane sa, že je dialog a ty tam prídeš sám a potom sa to nastriha? Kedysi bolo úplne normálne a prirodzené, že sa dabovalo v skupinách, hej? Keď boli na obrazovke alebo na plátne 4 herci, tak tam pri mikrofóne boli 4 herci. Aj teraz sa to občas stáva, ale väčšinou sa robí každý sám. Čo je dosť nevýhodné a asi aj nekvalitné, lebo ja ako postava v dabingu sa pýtam niekoho niečo, ale ja už mám nahraté, ako mi odpovedá. A ja sa musím spýtať tak, aby tá odpoveď sedela. A niekedy je to úplne mimo, lebo hovorím, ale veď on mal úplne inak odpovedať. Nechaj to tak, už je to nahraté. Organizačne je to oveľa jednoduchšie. Mm-hmm. Dostať tam jedného človeka ako 5 ľudí. Mm-hmm. Najmä u hercov. Boris, prosím ťa, jedna intimná otázka. Keď vo filme alebo v televízii hráte, že telefonujete, tak vám na druhej strane niekto odpovedá, alebo je to len také fingované? No to je len fingované. To je len fingované. Ja mám hrozný stres, teraz hrám v divadle Arena. Hrám také predstavenie, čo sa volá November. Veľmi dobre napísaná vec, americká. Je to o americkom prezidentovi, jeho asistentovi a o tom, ako prezident už stráca preferencie a potrebuje získať peniaze na získanie mediálneho času a tak ďalej a tak ďalej. No a ja ako jeho teda pravá ruka mám telefón a mám tam asi 30 telefonátov. A Duro Kukura slúbil, že to spravíme tak, aby som v tom nemal zmetok, že vlastne mi bude volať na taký detský telefón alebo ako na vysielačku tá inšpicientka a mi vždy hodí tému, aby som vedel, kto volá, koho mám zahlásiť. Nakoniec na to, ako si neboli peniaze alebo čo, ja som mal prvých 10 repríz, som mal taký strach, že sa pomýlim, ale nestalo sa to. Alfons, haló, ja volám, milý strýčku, jak si mi příkaz dal. Všichni jsme celkem zdraví, až na papouška. Sněd večeři, kterou jsem pazil pro vašeho Jarouška. Zde Alfons, haló. Boris, aké máš rád herectvo? Aký spôsob hrania? No, podľa toho, čo sa hrá, podľa toho žánru, ale hovorím, že zo mňa to tak nejak tečie nejako prirodzene, takže je ťažko hovoriť o spôsobe hrania. Nemôžem povedať, že je to úplne realistický spôsob. Samozrejme, aj z toho tam čosi je, ale ja obyčajne vychádzam, keď hrám väčšiu postavu, z nejakého konkrétneho modelu, ktorý ale neprenášam úplne fyzicky ani hlasovo do tej postavy, ale je mi takým dobrým základom na vytvorenie postavy. Keď som robil napríklad Tetereva, ťažkého alkoholika v ruskej klasike, tak som pravidelne chodil do kotvy na pivo, ktoré nemám rád, aby som teda odpozoroval tých ľudí. A to bolo nesmierne zaujímavé. To je príbeh, ako sa rozprával Dustin Hoffman s Lorencom Olivierom. Natáčali maratonca. Ano. A Dustin Hoffman bol unavený a tak sa ho Lorenz Olivier pýtal, že či má nejaký problém. A on hovorí, áno, idem točiť Motýlika a tam budem hodiny plávať v mori, takže trávim celé dni v bazene so slanou vodou. Uh-huh. Lorenz Olivier sa zamyslel a povedal, a nestačilo by to iba zahrať? To je krásne. Inak teraz Zuza Kronerová mala premiéru Bába z ledu a mne sa priznala, keď to začali točiť, že ona musí chodiť plávať na... Kam to chodila? No prosto na jazero. Od októbra celú zimu trénovala
a nakoniec ten film natočila a odtedy nebola chorá. Tak to je výhoda herectva. A chodí dodnes. Ja som obdivoval Marlona Branda a Gustava Valacha. Myslím, že boli rovnako dobrí, geniálni herci. Mm-hmm. Gustava Valacha sme mali veľmi radi ako herca, ale musím povedať, že nie s každým sa skamarátil ako človek. A sú rôzne príhody. Ale u Martina Holeho on bol hlboko veriaci. Áno, áno. A na konci filmu, kde vyschne úroda a zhorí doma všetko, tak ho prinútil Martin Holý, ako odchádza z domu a leje, dážď leje, tak on povie tým svojim hlasom. Teraz pršíš, maj si mal. No. U žien môžem niektoré herečky mať aj nerad, ako napríklad Meryl Streep, ale uznávam, že to je bohyňa herectva, alebo Shirley MacLaine. Uh-huh. Ktoré ženy sa ti páčia? Oni tie ženy ako herečky. Tak ja sa zamilujem, teda veľmi platonicky, do rôznych herečiek, ak ma presvedčia svojim výkonom, nemám problém. A môže to byť jedna alebo druhá spomínaná. Ale najradšej som mal, najkrajšia vždy pre mňa bola Jacqueline Bisset. Tak to sa znamená. Jedna vec je talent a remeslo. Ale sú herečky, ktoré to majú od Boha. Marina Královičová, dievča zo Záhoria, excelovala ako Marilyn Monroe. Bože, jaká to bola Marilyn. Pochybujem, že by Marilyn tak dokázala zahrať záhoračku. To je ťažko. Lenže Marilyn Monroe mala niečo, čo má málo kto, ten faktor X, že milovala ju kamera, takisto ako Julia Roberts. Čo to je? Je to tá charizma, je to energia, čo je to? No, ja si myslím, že to je dané od Boha. To je dané od Boha. Mňa možno miluje divadlo a javisko, ale film ma veľmi nemiluje. To je škoda pre film. Keď sme minule spolu hovorili o divadle, povedal si, že režiséri sa sťažujú na hercokraciu. Áno, čo to je? To vyslovil Ďuro Nvóta. No, je teraz taká doba, že vlastne režiséri, a nemôžno povedať, že zlí, taký je trend. Využívajú dané schopnosti herca. Herec už toľko netvorí, len prináša seba v nejakej postavi na javisko. Mne sa to veľmi nepáči, lebo vlastne herec ide hereckým životom a jediné, čo robí, prezlieka kostým a mení si meno v postavách. Kedy si sa dbal na výchovu herca, ako to robil Vlado Strnisko, ale aj mnohí ďalší režiséri, ktorí sa snažili vytiahnuť z herca aj to, čo tomu hercovi nebolo známe, alebo čo nevedel, že má v sebe. Presne. A to je zaujímavé. Minule sme hovorili o Strniskovi. Bol to Ostrovský, aj Hlupák sa spáli. Aj a tam som obdivoval, že ešte aj Maco Debnár hral jak Paganini. Áno, áno, že áno. Tam bolo vidno, že ten režisér má svoju predstavu, áno, a že dokázal buď prinútiť, to neviem, u Strniska, alebo motivovať tých ľudí, používal rôzne aby metódy, hrali podľa jeho partesu. Áno, áno. On skladal skvelé mozaiky v tých predstaveniach. Tie herci boli jak puzzle. Neviem zabudnúť na tvoju postavu v Pitinského Matke. Mm-hmm. Tam ste si dokonca ešte aj vytvorili takú zvláštnu, až mrazivú reč. Áno, áno, áno. Ja som hral otca, Zuzka Kronerová hrala matku a bolo to úžasné predstavenie, ktoré sme nesmierne milovali. A tam sme presne vytvorili charaktery, s ktorými sme sa predtým a vlastne ani potom už nestretli. Bola to veľká zábava. Tam sme Ďura Notu presvedčili, že my nie sme hercokrati a bola to úžasná tvorba. Vymysleli sme si reč, ktorá vychádzala z akéhosi, alebo z niekoľkých slovenských nárečí a rozdiel medzi tým, ako hovorila Zuzka a ako som hovoril, ja bol len to, že ona hovorila tvrdo, až tak záhorácky tvrdo, ale poliptovsky, ale tvrdo a ja som hovoril mekúčko. Bolo to úžasné. Ja mám za sebou, najmä v televízii, niektoré programy, na ktoré vôbec nie som pyšný. Niečo sa ti nevydarilo? Určite sa stane, že človek nie je spokojný. Ja nie som spokojný takmer nikdy, ale mal som pár postav v divadle, ktoré som nerád hral. Neviem prečo, možno, že to bolo tou hektickou dobou, keď sa robili protesty proti Mečiarovi a Hudecovi na ministerstve. V tom čase sme skúšali Ostrovského les, kde som hral
Šťastlivca, Marozenikovič Nešťastlivca, takú dvojicu, veľmi pekne napísané postavy. A ja som sa s tým nejako si nevedel zmieriť. Možno naozaj vplyv toho času bolo cítiť. A predstav si, ja som mal dokonca aj taký slogan, keď som prišiel do divadla. Keď hráme les, chytám a des. A napriek tomu som dostal cenu za tú postavu. A to som povedal, no ja tej poroce vôbec nerozumiem. Boris, ty si bol šéf divadla. Akých chýb si sa dopustil, o ktorých si prisahal, že to nespravíš? Ako keď si povieš, keď si chalan, že v živote nepoviem svojim deťom, že život ťa naučí. Ja si myslím, že to hlavnou chybou u mňa, že som to šéfstvo zobral. Je to ťažké však v divadle? Je to ťažké a ja nie som nejaký zvlášť vodcovský typ, alebo a už vôbec nie organizátor. Samozrejme, že som sa snažil robiť, ako som najlepšie vedel. Čo sa mi podarilo, bolo, že som dostal do nášho divadla nových, veľmi dobrých režisérov, vznikli pekné inscenácie, ale hovorím, veľmi ťažko sa jedná s kolektívom hercov, s kolegami, lebo oni chcú hrať a ty si namien, že tam nehráš. A prečo si ma nepresadil u toho režiséra? Už dve sezóny som nemala hlavnú postavu a tak ďalej. Už mi to dosť liezlo na nervy. Hovorí sa, že niet malých úloh, že sú iba malé honoráre. Ale to je aj životné určenie. Bol taký celkom sympatický český herec, volal sa Lír. A on hral vždy figurky. Aha. Dokonca jeho medailon sa volal ve vedlejší roli. Čo robí z herca určenie pre veľké úlohy a pre takéto vedlejšie postavy? V čom to je? Neviem, ja som to nejako nikdy nerozlišoval a myslím, že ani v divadle nie je až taká tendencia, že keď aj tá nespokojná herečka dostane menšiu rolu, tak si nemyslím, že by ju nejako okašľala alebo spravila zle. Ja som sa vždy tešil z menších postav, pretože na vytvorenie tej postavy bolo viacej času. Aj z malej postavy sa dá spraviť veľká. Ty máš v sebe komika. Aj keď hráš dramatickú úlohu, tak máš v očiach také iskričky, také čertovské plámienky. No to je presne tá výchova herca. Bolo to aj u Karola Zachara, ale hlavne toho Vlada Strnesku. Že my sme vlastne, keď sme založili divadlo Astorka po revolúcii, tak sa robili veci, aj ťažšie veci, aj vážne veci, ale vždy tam bolo množstvo smiešných situácií. Pretože ten život je taký. On balancuje na hrane medzi smiešným a tragickým. Ja som vždy hovoril, že to je tak, že keď stojím niekde na svahu v dedine a v tom svahu je cintorín a tam je práve pohreb a teraz tí ľudia nesú rakvu, šmykajú sa, padajú, niekomu tečie sopel z nosa, no tak ja ako divák sa z toho smejem. Hej, je mi to smiešné. A ja trošku, ale je to smiešné pre vláda. Ale keby som ja bol v tom sprievode a mne niekto umrel, alebo ja by som sa šmykol z toho rakvu, bola by to nesmierna tragédia pre mňa. Takže to divadlo je také a my, herci z Astorky, sa snažíme dívať na svet takými očami. Jiřinka Bohdalová rozprávala, ako sa ťažko hralo s Laďom Menšikom, pretože nedodržoval scenár a hovoril tak, že človek sa nemal kde zachytiť. Keď mu to vyčítala, povedal: Jiřino, to máš jednoduchý. Dívej sa mi do očí. Až to tam zhasne, je to tvoje. S kým sa ti dobre hrá? No, myslím, že máme dosť kvalitných hercov. Nehovorím o tom. S kým máš také prepojenie? Ja si myslím, že ste boli napríklad výborní s Mírkom. Áno, to chcem povedať, že asi s tým Mírom Nogom. Spolu sme vyrastali v tom divadle, približne v rovnakom čase sme prišli s nejakým odskokom. Mírko prišiel pozdejšie a s ním sa naozaj hrá výborne. Je to možno aj všeobecne, ale v našej generácii je určite najvariabilnejší herec, ktorý dokáže veľmi dobre zaspievať, ktorý zvláda úžasne drámu a ktorý je vynikajúci komik. Boris, povedz mi, ako je možné, že každý herec, keď je v televízii, tak má z príjmacích skúšok jednu veselú príhodu o znudenej komisii, o tom, ako bol nepripravený a na konci ho prijali.
Toto je pre mňa ťažká otázka. Ja som robil skúšky na herectve trikrát, takže ja som to tak nevnímal. Mňa nechceli zobrať. Asi som nemal veľké skúsenosti s divadlom, lebo ja som chcel hrať basketbal za Svit. Ale potom sa na mňa otec tak minútu díval, keď som mu oznámil správu, že by som mohol ísť hrať do Svitu basketbal, že som pochopil, že zo mňa basketbalista nikdy nebude. Dobre, a ako vyzerali tvoje prímačky? No, tie prvé... Dostali sme sa veľmi ďaleko aj s Marošom Geisbergom. My sme boli spolu na prijímačkách. A potom sa čosi stalo, že v tom poslednom kole nás vyhodili, respektíve neviem, či sme aj neboli vymenení. No a spomínam si, že pán profesor Zachar mal taký preslov, že zišlo sa vás tu v tohto roku 850 adeptov. Všetkých vás vziať nemôžeme. Takže vypadávajú v tomto poslednom kole Maroš Geisberg, Boris Farkas a Anka Malová. Boris Farkas má krátky jazyčok, Edo Gürtler má krivý zúbok. A vtedy sa nahla asistentka pani Cielova k nemu, čo si mu pošepkala a on povedal, pardon, naopak. No. Teraz sa chystáš na operáciu kolien. Bude ti divadlo chýbať, alebo si rád, že si oddychneš? Ak mám pravdu povedať, som celkom rád, že si oddychnem od divadla, lebo ja som si uvedomil, že v tomto veku je naozaj zdravie najdôležitejšie. To si človek celý život neuvedomuje, až vtedy, keď je zle. A teraz je zle. Nie, ja sa chcem dať úplne do poriadku a potom sa ukáže, ako pobež život ďalej. Boris, ty robíš dobre a verejne veľa vecí. Hráš, kreslíš, fotíš, ale jedna činnosť je intimná. Máš tajomné zápisníky a tam si zapisuješ takú verejnú liriku zvanú nečakaná poézia. Prosím ťa, podiel sa s nami o ňu. No, tak mám taký malý súbor balád. A nazval som to nedokončené balady. Môžem dať niektorú. Vojenská balada. Moja milá, ver mi, milujem ťa veľmi, aj keď kráčam v rojnici po vojenskej strelni. Hej. Alebo krčmová. Tvoja žena ťa klame, dáva ti do čaju jed. Vravia mi chlapi v krčme každú chvíľu. No ja viem, že tvoj čaj chutí jak med, že si mi verná a že ma milú. Ďakujem, som rád, že sme tento rozhovor končili nedokončenými baladami. Mojím hosťom bol herec Boris Farkas. Ďakujem za pozvanie. Boris je po úspešnej operácii kolena. Zavolal som mu do nemocnice, aby som ho potešil a chcel som vedieť, čo mu máme zahrať. Želal si kvalitný jazz. Ale viete, medzi nami dobrakmi nič nesmie ísť jednoducho. Takže Boris, taký jazz, ne jazz. All the jazz.